predchádzajúcom videu som hovorila o tom, že náš terajší život je mapa, ktorej keď porozumieme, tak sa oslobodíme. No súčasťou nášho života sú aj sny. Ja nebudem teraz hovoriť o nejakej symbolike, lebo vždy sú symbolické, ale sú sny, ktoré si pamätáme, ktoré ale nevieme rozlúštiť hneď. Porozprávam vám jeden sen, ktorý som mala už roky dozadu. A vlastne teraz som pochopila plne jeho význam, aj keď samozrejme sa odhaľujú tie hĺbky, vrstvy postupne. V tom sne som stála na brehu akéhosi jazera. Držala som v rukách tenisky. A len som to hovorila, že zobrala si ju voda. Zobrala si ju voda. V jazere bolo plno potápačov a hľadali nejaké dievča. Pri tom jazere pri mne stála akási postava. Bola veľmi vysoká. Mala takú... Vyzerala ako humanoidne, ako človek, ale teda bola veľmi vysoká. Nevedela som jej do tváre, pretože stála tak, že spoza nej je takto svietilo, žiarilo slnko. Tá osoba nepovedala chvíľu nič. Ja som tam zúfalo behala okolo brehu toho jazera a stále som len hovorila, že ju zobrala voda. Po chvíli sa tá osoba ozvala a povedala, že si vybrala tichú smrť. Ja som v tom sne akoby precitla, hoci som tomu nerozumela logicky. A len v tom sne sa mi to zdalo ako, áno, je to tak. Odrazu sa hladina úplne upokojila, nebolo ani stopy po nejakých pátračoch, potápačoch. Zostala som tam len ja a tá osoba. A vedela som, že ako keby v tom jazere zostalo to moje staré ja. Len ono nezostalo tak, že by som ho tam pochovala. Čomu som tiež najprv neporozumela, ale rozumiem tomu teraz po rokoch. Lebo z toho jazera sa začal vytvárať na jeho hladine symbol. Bola to pyramída vytvorená z vody, a nad ňou žiarilo slnko. A ten symbol vyzeral nejako takto. Je to jeden z mojich ochranných symbolov, na čo som prišla až naozaj po rokoch. Tá osoba vlastne som bola ja niekde v tom multidimenzionálnom priestore. To teraz nie je dôležité. Len chcem povedať, že sny sú naozaj niekedy našimi sprievodcami. Len musíme byť trpezliví, pretože nemôžeme sa hrnúť do niečoho a ideme teraz niečo prebádať a teraz ja si sadnem a idem to preliečiť a pustiť, pretože každý sen alebo každá tá vrstva v nás obsahuje také hĺbky, o ktorých nemáme ani poňatia. Takže všetko treba brať skôr tak zľahka. Do ničoho sa nenútiť, ale ani v ničom príliš dlho nezostávať, pretože si potom sami stojíme v ceste, väčšinou si sami stojíme v ceste. To, že sme boli k tomu nejakým spôsobom navedené, to je jedno, či tento život, či minulé, je úplne jedno, pretože naše rozhodnutie to bolo, že sme v tom zostávali, ale nehaňme sa za to, nebuďme na seba nahnevaná nič, lebo to nám už neprináleží. Ako sypať si popol na hlavu, ako všetci sme tu pochybili. Úplne všetci sme urobili chyby a more chýb. Niekto manipuloval, niekto sa nechal manipulovať, ako môžeme si to teraz prehádzovať ako horúci zemiačik, ale nič to nemení na veci, že sme tu teraz sám, každý za seba a každý sme tu ako individuálna duša. Všetci sa navraciame k tomu niečomu multidimenzionálnemu, ale jedine takto zvládneme, že sa staneme človekom.
O tom ešte budem veľa rozprávať a verím, že sa mi podarí napísať aj knihu o tom. A ten sen má vlastne pokračovanie, o tom som chcela povedať. Tento rok sme boli s rodinkou na Balkáne. Zobrali sme si auto a prešli sme niekoľko krajín a prešli sme aj cez Hercegovinu. Boli sme v Sarajeve a dostala som taký nápad, však poďme pozrieť pyramídu Slnka, ktorá je blízučko Sarajeva. No. No, to bol zážitok, to vám poviem teda. Totiž toto je taký stupak, hej? Taký stupák, kde nie sú nejaké turistické chodníčky, že tam máte nejaké vytvorené schody, alebo nie, tam sa to šmíka, tam je to zaprášené, plno lístia, no proste to sa idete zblázniť, kým idete hore. A o tom nehovorím, že keď som začala vychádzať hore, tak bolo, ja neviem, príšerne bolo teplo. Ako samozrejme boli tam, tá pyramída je porastená strome, nádherné borovice. Bože, to je taká energia ako borovica, no spojené so slnkom. Čo iné by tam mohlo byť, samozrejme. Ale no, bola to teda fuška. Ja som fakt myslela po pár metroch, že ja sa otočím a idem dole. Ako to nedám určite. No ale potom sme to zvládli aj s našimi deťmi. Teda bol to zaberák, ale keď sme prišli hore, tak ma tam čakal nádherný motýl. Taký krásny motýl, bielo-žltý. A ja som vedela, že je tam kvôli mne. Proste bolo to také pohľadenie, že zvládla si to, si tu. A keď sme sa vrátili potom z tej pyramídy, neviem, čo sa tam dialo, ale neboli sme unavení. Ani jeden z nás. A teda bol zaberák, aj kým sme to zišli dole, lebo samozrejme sa šmíkalo. Ale stromy nám teda pomáhali, od tie sme sa zachytávali. A to týpek, čo bol dole, tak sa nám aj čudoval, že prečo sme išli aj na vrchol, lebo že väčšinou zostávajú ľudia iba dole, kde je obnažená vlastne pyramída, kde vidno tie kamene, z ktorej je, lebo to je kamenná pyramída, z čoho je vytvorená, ale nás to lákalo, proste my sme išli až na vrchol. Potom sme sa smiali, ako je to naozaj krásny zážitok. No a potom ja som vlastne si začala uvedomovať, keď sme prechádzali aj tou Hercegovinou. To sú tak nádherné kamenné bralá popri ceste. Cítila som tam neskutočnú bolesť, ale toľko bolesti, čo tam bolo od tých kamenných obrov, lebo ja som ich cítila ako kamenných obrov a zároveň také hrdosti, neústupčivosti, že si budú stáť za svojím, nech sa deje čokoľvek. No a vyústenie to má vlastne dnes, bola som v sprche a neviem, prečo ma napadla práve táto pyramída Slnka. A ja som si to vlastne spojila, že tento symbol je vlastne akoby pretavený, prekódovaný na tej pyramíde Slnka, preto som tam bola. Aj keď nemala som, ja nie som, nebolo to niečo plánované, ako dopredu, len som cítila, že by som tam asi mala ísť, chcela ísť, neviem. Bol to taký vnútorný pocit, ale už si dávam pozor na tie, tam musím ísť, lebo nie vždy je to niečo, čo je skutočne moje. Hej? Takže ja sa učím strážiť si svoju energiu a keď tam cítim vo svojom srdci je to ten pokoj, tú lásku a ten pocit, že hlavne ten pokoj, že áno, takto by to mohlo byť, ale je to na mne, tak sa potom toho snažím držať. A vlastne som si uvedomila, že toto som ja. Rovnako v sebe nesiem aj nie ako ja, ako človek, aby sme sa rozumeli, ale proste v sebe nesiem tento kód. Ak niekoho zaujal tento symbol, ak vás to k nemu pritiahlo, kľudne ho používajte. Je to ochranný symbol.
ja ho mám tu. Hej? Ale vy ho môžete mať niekde úplne inde, pretože na každého aj ten istý symbol pôsobí inak, pretože každý symbol sa spojí s našimi autentickými energiami. Včera teda keď som robila to video, tak som hovorila o veľrybách a práve veľryby nesú tento ochranný symbol. Takže nemusíte vidieť veľryby, ako to nie je o tom, že teraz sa máme rozplývať niekde v iných dimenziách. Ja mám tú schopnosť, že som telepatická a mám to spojené s víziami. Ale každý to máme inak, hej? Takže vy to môžete mať cez tie sny, alebo to môžete mať nejako vizuálne, alebo to máte cez nejakú fyzickú prácu, je to úplne jedno, alebo šamansky cestujete, to som si tiež vyskúšala. Fakt je, ale je to, treba to dať do tej každodennosti. Aj sny je potrebné dať do každodennosti, že sa im budeme snažiť porozumieť tým symbolom, ktoré v sebe nesú. Nie je to, že teraz niekto na mňa niečo zlé robil, to sme stále my, alebo je to niečo, čo sa nám dialo, alebo deje. Sú to častokrát astrálne projekcie, ktoré teda nie sú veľmi príjemné, ale aj cez sny sa učí naša duša rozlišovať to v tejto dualite, čo je pre nás vhodné a čo nie. Nie čo je dobré a zlé, pretože každý to vyhodnocuje inak, ale čo je pre nás dobré a čo nie, pretože sme portálom. A my sa k tomu portálu, čistému portálu navraciame. Zoberme to tak, že mnoho vecí je tu postavených dole hlavou. A my sme tu od toho, aby sme si to obrátili. Alebo keď treba, tak budeme ako tí blázni a budeme na rukách pozerať na tento svet, aby sme ho videli v tej pravej pravde. Ale to už niekedy na budúce. Takže hľadajte si ten svoj ochranný symbol. Skrýva sa častokrát na takých miestach, kde by ste ich možno že nehľadali. Ale sú pre vás pripravené, niekde ich máte a ak budete chcieť, tak sa s nimi potom so mnou podielte. Krásny deň.